prvýkrát. To je moja práca v Košiciach, moje fotky, knižka, ktoré som vydala. Ľuďom sa to veľmi páči, že ľudia v Bratislave kupujú moju knižku, aby dozvedeli trošku viac o Košiciach. Mm-hmm. O ľuďoch, ak reagujú na miesta, ak používajú verejný priestor. Finish, yeah. It's a girl. Oh. It's really good. Yep. Yeah. It's always nervous when you don't plan on it. Ale vieš, keď počúvaš tie príbehy, tak si uvedomíš, aké vlastne výborné a zdravé, akože pohodlné realite ty žiješ, vieš, títo chlapi proste na 2 mesiace nemali čo srať, lebo nemali čo jesť a ty sa ráno zobudíš a riešiš, či si dáš proste do mysli jogurtík alebo mliečko, vieš. Teraz z nich sú takí ako, tí moc nebojovali a ne. Nezažili toho toľko a po dvoch mesiacoch sa vrátili, to povstanie bolo potlačené, tak sa ešte schovať domov. Najzaujímavejšie sú tie príbehy tých ľudí, čo sa vlastne nemohli vrátiť domov. Museli tú silu stráviť v lese, sa schovávať bez jedla. Takže ja si to neviem predstaviť. Barto, to nevidíš teraz, ale poskladaný, ale dvakrát odpadol na tej stráži a za to bola gulka, vieš, keď si zaspal na stráži, tak si ohrozil všetkých a to bol proste, on mi rozprával o partizánskom súde, sa všetci postavili dokola, jeden vyniesol rozsudok, nabral trest smrti, všetci zdvihli ruku. On tak ešte povedal, že viete, on tak zdvihol tú ruku, ani sa nepozdravil, vystrelil. A mu ho netrafil, mu iba gambu odstrelil, tak až na druhú ránu ho dal. No on dvakrát odpadol a tým, že má 16 rokov, tak ho nechceli zabiť. Tak on pochopil, že už s nimi akože vlastne nemá šancu zostať, tak tam nechal zbraň, že zdrhol. A v stredu do piatej, no? Viete prečo? Nie. Aby sme občanom vyšli v stredu. Jasné. Kedy? V podstate, neviem, môžem vás na chvíľočku vyrušiť. V podstate jedno... Vyrušujete ma, lebo mám spustu práce. Do útorka musím pripraviť dva posudky. Mám ako spustu agendy, no? Bo my ste ohlásení, alebo niečo také. Nepatrí to trošku ako v slušnosti. Tak je tlačí na hlavne čas a situácia. Okay. A o čom ste sa chcete rozprávať? Chcem sa baviť o vlastne. Áno. Budete sa mi preukázať plnomocenstvom na zastupovanie? Uh-huh.
palcov. Je to výtvarné dielo? Je to výtvarné dielo. My sme dostali žiadosť o vyjadrenie k reklame. Pretože v žiadosti nemáte uvedenú možnosť na niečo také umeleckého diela. Na podateľní povedali, že nech zaškrtnem reklamné zariadenie, že to bude takto OK. Takú informáciu ste dostali? Áno, ale dostal som do ruky od nich žiadosť, povedali mi, čo mám vypísať, čo mám majiteľ vypísať. Keď som sa opýtal na to, že ktoré z tých štyroch tam alebo ako sú tie možnosti, tak to prvé, že to nebude problém, že to môže takto. Takže ide o výtvarné dielo. Ide o výtvarné dielo. To tón je krásny, s tou stoličkou, všimaj to. Orihana, plaváre. Pozri sa, jak to je zem. A čerešnička je na vrchu. Ten LCD. Inbox, záložne. Minská 24, ideš. Tam zatrvať, pozri sa, jak okna zakrvi. Alebo šariš. Krásne, nádhera. Tá električka ešte krajšia. No proste krásne sú. Nádhera, to v našom meste. Farebné krásne mesto máme, že? Áno, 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 áno. Poríhané farebné. Tak ale môžem ísť? Asi hej, ne? Ah, yes, the director of this swimming pool, he realized suddenly that the visual we gave him, it's not the one he painted on the wall. He showed the sketch, and he said, this is not what you painted. And I was like, I didn't know that I was supposed to paint that. But I gave him Victor's number, and they solved the problem. Yes, how he solved the problem? He just called me, and he asked me, he told me, he explained me everything, what is going on, and blah, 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 and I just start to talk like, don't worry, it's a very nice job what he's doing, and maybe it's not the same like we said it's gonna be, but it's nice, it's in water, it's connected with water, with the swimming pool. Yeah, that's what I said. And how you connected? How what? How you connect? Connect what? Your paint with the water. I just put the monster in the water. I had to think a lot. And what kind of monster is that? What kind of? Monster is that. You know, or what kind of animal or something? The Beachy. The Beachy? The Beachy. What's up there? Tak, vieš. Máme dať workshop. Workshop? Sediaci? Sediaci. Celé dny sedíme. A keď príde tma, tak vtedy vylozieme von. Jak potkali? Jak takí vlci. Vlci? Let me show you the world in my eyes.
speak English because I want you all to understand. No, really? One thing. They called me just now. The boss. The boss of, how to say this, Pamiatkového úradu. And he said... For the wall. No. Which wall? Shit. For all walls in the center. Oh my god. No. Yes. Nie. Trápi nás trošku, že Coca-Cola nad Teskom môže byť totálne ilegálne. Ďalšie billboardy, ktoré sú, ja som sám ste povedal, že to tak je. A ja chcem vedieť prečo. Prečo my, ktorí chceme podporiť umenie, zavoláme tu brutálnych umelcov. Nie je možné, aby sme to urobili. Ja chápem, ale to je jedna vec. Ale druhá vec je zase, poviem vám, my sme sa snažili to všetko vyriešiť bez vás. A tí, ktorí to nespravili, im to prešlo a dodnes majú tie reklamy po meste a myslím si, ani žiadne pokuty, ani nič nebolo. A vidím chybu len v tom, že sme vás oslovili. Who was that? From Pamiatkový úrad. The guy? The guy, yes. The guy, he said, at the first meeting, he said, try retro wall. He said to me, go ask if the owner retro wall will be good. Huh? This guy. Now he's like, oh, I can't do nothing, sorry, I can't do nothing. I'm not a responsible person for this, blah, blah, blah. You should write something else about this and in the žiadosť, že sme to nepopísali poriadne, a tak tí, čo vôbec nepopísali aj, a zrobili, tak tí, čo majú z toho, nič. A my sme sa snažili ísť cez nich, tak to dopadlo. Ešte, že počasie vyšlo. Počasie je fajn. Povolenie není. Není baroko. Čo tam vidíte na tej stene, tak čo tam vidíte osobne? Tak ja to pozerám, že dačo ide otvoriť s kľúčikom, alebo no. Prste nevidím, to je jak Arabella. No. Zára. To nie si vôbec ďaleko. Zárači, prosím, toto, tak nevidíš, ja to hneď som odbadala, že tu jak, to mali by sme aj my mať, otočím na dačo sa stane pekné. Pekné, ozaj treba sa na tým rozhodať. No, ja som hneď badala ten prsteň. Ale to s tým sprejom robia, to je ten nový spôsob maľovania, hej. Čo myslíte o tejto stene, ktorá je tu? Vy vysvetlíte tie hviezdičky, tak vám poviem. To sú tajomstvo. Tajomstvo? Envino mentálne triedenie odpadu. Podľa mňa. Je nádherná, super vyzerá. Kúželka. Áno, veľmi. Aj nám, aj deťom, aj všetko. Vyzerá jak kúželka s ústami. Čo tam vidíš? Mne sa páči a veľmi je zaujímavé, že keď sa na to pozrieme, my by sme chceli vedieť, že čo to znamená.
veľa ľudí sa ma pýta, čo to znamená, čo tým chcel básnik povedať a tak ďalej. Našiel som tam ja sám pre seba asi také 4 významy alebo 4 také tie príbehy, ale nechám si ich pre seba a nechám na vás, aby ste si tiež našli ten svoj príbeh. To interesný kasky, v preklade to znamená zaujímavé rozprávky. Organizátorov umeleckého festivalu Street Art v Košiciach nezastavila v snahe propagovať novodobú kultúru ani národná kultúrna pamiatka. V rámci festivalu pouličného umenia ju bez povolenia pomaľovali. Pamiatkári už podali trestné oznámenie. História mešťanského domu na Kováckej ulici siaha až do stredoveku. Pamiatky ako je táto pred zmenami chráni zákon, no nedávno napriek tomu na jednej z jej stien pribudla maľba. Jej autormi sú umelci, účastníci festivalu pouličného umenia. Vznikla bez povolenia. Pamiatkári už začali konať. Oznámenie na neznámeho páchateľa urobil krajský pamiatkový úrad z toho dôvodu, pretože sa domnieval, že uvedené skutočnosti zakladajú trestnoprávnu zodpovednosť a tiež preto, lebo sa obáva pokračovania týchto protiprávnych konaní na ďalších kultúrnych pamiatkach. Organizátori požiadali o povolenie pamiatkový úrad 4 dní pred začatím festivalu. Pamiatkári tvrdia, že rozhodnúť o žiadosti nemohli, lebo bola neúplná. Nebolo to povolené nimi, v prípade hociakého problému, negatívnych ohlasov, sa dávte na dopolného stavu. Nedošlo k žiadnemu poškodeniu. Ministerstvo kultúry prispelo na festival sumou 15 000 eur. Pamiatky patria do jeho kompetencie. Ministerstvo si vyžiadalo stanovisko občianskeho združenia a potom rozhodne o tom, či je alebo nie je nutné vrátiť dotáciu. Kto bude niesť zodpovednosť za ilegálne pomaľovanie pamiatky, zatiaľ jasné nie je. Vyšetrovanie musí dokázať, akú časť viny nesú majitelia budovy, organizátor festivalu či samotní umelci, ktorí maľbu zhotovili. Robert Haas, Slovenská televízia. People opportunity to think about meaning of the world without our meaning, without our, it's free for meaning. Yeah, everyone can mean it by yourself. In street art you are free. Yes, you paint what you want. There are no any curators. There are nobody who can control what you to paint. Understand? Yeah. Okay. It's more expressive because men go on the street and don't wait to see something, and he turn on the above the corner and see a giant picture. It's more expressive for him.